Thank you very much, and thank Veľmi you pekne very ďakujem much a veľmi for pekne this ďakujem invitation. za And sorry pozvanie. for A having ospravedlňujem sa connection za problems svoje earlier. problémy s I'm on pripojením, a small island ale som na currently near to malom Rügen, ostrove so I'm a little a bit teda remote. I som was trošku wondering, odstrihnutá od can you sveta hear me and a can you chcem sa see len spýtať, my či ma slides? počujete a či vidíte moju prezentáciu. Počujeme a vidíme. Great, thank you very much. Výborne, veľmi pekne So ďakujem. my talk today Takže budem teda will dnes be rozprávať on what o really tom, currently is čo happening in nás čaká v budúcnosti, čo sa v biotechnology and súčasnosti what deje is on the horizon, v how týchto bright and nových, what can we v genetickom expect. inžinierstve, aké môžeme This očakávať respect, dôsledky. genetically Bude sa engineering, to teda týkať and nového I'm very genetického good with you inžinierstva since a I'm from the keďže Federal som Agency for z Nature Federálnej Conservation. I'm agentúry giving you pre ochranu in a prírody, perspective poskytnem from a vám teda ten nature pohľad z tej ochrany environmental prírody, perspective. z So toho the Federal environmentálneho hľadiska. Agency Čiže for Nature BFN je teda Conservation vyššia is federálna part of the autorita German Federal Ministry a for poskytuje Environment, vedecké and poradenstvo we are nemeckému also spolkovému involved in the ministerstvu životnému federal prostredia. authorization and risk assessment of A genetically takisto sa modified podieľa na posudzovaní organisms. rizik And building this GMO na back národnej aj is európskej our úrovni building a in tá Bonn. budova na obrázku je naša budova, So kde please, sídlime. can you tell me, is the Takže chat okay for your je to interpretation? v poriadku takéto. Okay, thank you very much. Ďakujem za So the spätnú current väzbu. Takže situation pokračujeme. regarding Súčasná genetically situácia v modified geneticky organisms modifikovaných, outside v closed oblasti systems, geneticky so when you modifikovaných release it to organizmov the mimo environment, uzavretých is that systémov je v approximately podstate asi 13 of world arable svetovej land ornej is pôdy planted with je genetically osadených modified geneticky organisms. modifikovanými And the organizmami. main crops we have, Tie hlavné 90% plodiny, of ktoré the crops máme, that are sú to genetically 4 plodiny, modified ktoré are tvoria soybean, 99%, maize, sú to cotton, soja, and kukurica, rapeseed. bavlna a repka. And the two main traits that are A teda incorporated in these hlavné dve are vlastnosti, ktoré herbicide dominujú, ktoré sa tolerance implementujú, je to teda tolerancia herbicide voči tolerance herbicídom, against glyphosate and also odolnosť bacterial voči hmyzu supremacy, a Bacillus takisto aj thuringiensis kombinácie toxin, týchto dvoch or a vlastností. combination of both. So that's actually the current Takže to je v situation podstate also tá that súčasná we have in situácia, our ktorú máme approval, takisto mainly in Europe, of course, for v Európe import of feed hlavne and feed. a So, týka sa to takisto and aj what we dovozu do is, you krmiva a don't be plodín. shocked by the slide, is just to show Aby you vás what we tento do slajd as the nešokoval, Agency chcem for veľmi len ukázať, čo my Science, robíme ako and just agentúra look v what našom the výskume. potential impact could be on the environment. Zaoberáme For sa example, the photos potenciálnym here on vplyvom this na slide, there necieľové we organizmy. Vidíte measure rôzne how long štúdie, BT vlastne pollen is snažíme flying sa from a zmeriať, ako ten rice field, and we are lieta checking if medzi this rôznymi pollen, for poľami example, might a fly also into a myslíme si, potato že by bolo grain. najskôr But potrebné we vyvinúť also vhodnú look pastu at, na for peľ example, you kukurice see a the následne to aj ants štandardizovať. on right of my Vidíte tam slides, and we takisto check aj if this mravce na Bacillus thuringiensis v has spodnom effect pravom on rohu a chceme takisto non-target zistiť, organisms, so ako to not the môže vplývať na organism we necieľové want to kill with organizmy, them, na but organizmy, ktoré for nechceme example, vlastne ants or zabiť alebo butterflies zneškodniť, či that už ide might napríklad o also be mravce affected by alebo this motýle, ktoré herbicidal takisto môžu byť ovplyvnené týmito herbicidal trait. novými So technológiami this is alebo what we look in the vlastnosťami. classical Takže na toto sa pozeráme dossiers that we check v našom what would výskume, be the environmental teda impact. Are non-target ako to bude organisms vplyvať na affected, životné or will they prostredie, become na invasive, naše okolie, či to je or are invazívne, they toxic for alebo human či je to health? So these are toxické aj pre traditional ľudí. questions we Takže toto sú ask. tie bežné But otázky, now, ktorými what is sa on the zaoberáme, horizon? ale čo nás teda čaká v What is budúcnosti? happening in Čo sa the deje laboratories teraz worldwide? What vo can we svete? expect Čo for môžeme future očakávať biotechnology? pre And budúcnosť there's v a oblasti very biotechnológie? huge transition in Je tu biotechnology. veľmi veľká And that's tranzícia v oblasti because of the biotechnológie a je to DNA kvôli and tomu, gene že sequencing, so that kvôli means reading of sekvenovaniu DNA DNA, a and syntézy also DNA, ktoré synthesis, that sú means the rýchlejšie, building of lacnejšie DNA a presnejšie, teda becomes celkovo so much to budovanie quicker, DNA je cheaper, už and o mnoho more jednoduchšie v precise. súčasnosti. So when I did my Takže PhD, keď som robila svoj doktorát, probably 2 trvalo mi weeks to asi 2 sequence týždne, aby som 300 base sekvenovala pairs. Now nejaké DNA, ale v students súčasnosti make it sú to študenti make dokážu
some kilobase pairs in some dokážu vlastne spraviť nejaké páry alebo zmeny, úpravy za pár minút alebo naozaj veľmi krátky čas. Takže vidíte, že je to obrovská zmena, veľmi rýchly vývoj za posledných 10 rokov. Takisto, čo sa týka laboratórií, tak sa zvyšuje automatizácia a robotika. V súčasnosti môžete robiť experimenty, ktoré sme v minulosti nedokázali. A na záver takisto sa zvyšujú možnosti molekúl a vlastne nástrojov na úpravu genómu, na zmenu DNA. A jeden z týchto nástrojov sa volá CRISPR-Cas. Takže takto. No a teda, čo je tá editácia, úprava genómu? Pozrieme sa, máme gén A, ako keby sme ho vlastne rozkrojili, roztrihli a buď z neho vyberieme nejaké časti, alebo do neho pridáme nejaké časti. Vidíte aj na obrázku podobný ten proces, ako si ho môžeme predstaviť. Je to, čo sme robili tradične v genetickom inžinierstve, čiže môžete pridať gény, vymeniť gény, aby ste pridali nové funkcie. Avšak s týmto nástrojom CRISPR-Cas je to ešte jednoduchšie, presnejšie, rýchlejšie. Takže úprava genómu má mnoho oblastí uplatnenia. Úprava genómu môže napríklad vypnúť gény. To môže mať veľké vplyvy na celkovú funkciu. Môže takisto aktivovať gény, môže inhibovať gény. A všetky tieto možnosti sú súčasťou genetického inžinierstva, avšak takisto sa môžu zavádzať nové gény a potom už hovoríme o transgenéze, čo je porovnateľné s tým tradičným genetickým inžinierstvom. Takisto môžete zaviesť mnoho nových alebo aj syntetických génov alebo zmien. A to už vlastne súvisí viac so syntetickou biológiou, ale stále je to súčasť genetického inžinierstva. Zároveň máme staré nástroje na prenos DNA do buniek. Stále sú vlastne rovnaké aj tie nástroje. Chceme pridať alebo vymeniť nejaké časti a stále to je vlastne bombardovanie časticami alebo prenos sprostredkovaný tzv. Agrobaktériami. Avšak teraz sa všetko ešte viac komplikuje, je to všetko rýchlejšie zároveň a zároveň o mnoho sofistikovanejšie, takže možno niektorí z vás už používate v vašej dennej práci nejaké nástroje umelej inteligencie ako ChatGPT, aby vám napísali nejaké texty alebo vytvorili obrázky, niečo vygenerovali, ale tieto nástroje sa takisto využívajú na písanie génov. Takže poviete, prosím, napíš mi nový gén, ktorý má tieto a tieto funkcie. Takže najprv vlastne nadizajnujete gén v počítači a potom ho syntetizujete a presuniete na tie rastliny. Tieto gény môžu mať ako keby iba malé zmeny, ale vďaka umelej inteligencii môžeme prísť na nové a nové funkcie. Takže v súčasnosti sa teda používa kombinácia veľkých jazykových modelov a učebných cyklov v laboratóriu. Napríklad sa hlavne zameriavame na oblasti, ako sú mikroorganizmy a promotory v rastlinách. Takisto je to ako keby nový priemysel. Veľké technologické spoločnosti sa snažia preniknúť do tejto oblasti, ako napríklad Google, Microsoft, Nvidia a podobne. A tieto spoločnosti sú svetové a je preto náročnejšie ich nejakým spôsobom regulovať a ako keby posúdiť to riziko. Hlavnými krajinami tohto diania sú v súčasnosti Čína a USA a vidíme, že v tom kontexte tých
tých ekonomických zmien. Toto vidíme v rôznych oblastiach. Aké sú teda prechody v biotechnológii? Tie genómy organizmov je teraz možné formovať a pretvárať a aj miešať v revolučnom novom rozsahu, bez ohľadu na to, či sú do nich zavedené cudzie gény alebo nie. Môžete napríklad zmeniť génom nejakej rastliny, povedzme v 20 rôznych častiach a mať naozaj nové funkcie, pretože to spravíte veľmi presnom rozsahu vďaka umelej inteligencii. Je to veľmi špecifické a zároveň sa tým aj rozširuje rozsah v súčasnosti. Nie sú to len rastliny, ale aj geneticky modifikované zvieratá, vírusy, mikroorganizmy a dokonca aj divoké organizmy, čo je samozrejme niečo veľmi nové a zvláštne. Takisto je tu nový rozmer času a priestoru pre aplikácie genetické modifikácie, pretože sú tu naozaj nové pokroky a je náročné ako keby udržať tempo. Takisto tu máme aj nové genetické kombinácie a teda ešte aj pribúdajú stále nové, ktoré sú nové aj pre prírodu. Aj preto je dôležité posúdiť to riziko, pretože nepoznáme tieto nové kombinácie genetické. Je dôležité teda pristupovať k tomu aj nejako porovnávať tie rizika, napríklad aký gen chceme presunúť na nejaké novú rastlinu, alebo už to v súčasnosti nie je také možné, pretože už máme naozaj množstvo kombinácií. V politickej sfére aj v spoločnosti má táto úprava genómu mnoho názvov, niekedy sa nazývajú novými technikami mutagenézy. To je napríklad termín použitý v rozsudku Súdneho dvora Európskej únie. Takisto sa to nazýva nové genomické techniky. To je teda taký bežný pojem, ktorý sa používa napríklad v Európskej komisii. Takisto nové genomické techniky. Niekedy sa to nazýva novými šľachtiteľskými technikami, novou génovou technológiou, avšak v skutočnosti ide o genetické inžinierstvo a všetky výsledné organizmy sú geneticky modifikované organizmy. Vždy to je v podstate to GMO pre nás, to vždy znamená, všetky tieto názvy znamenajú to isté a sú možno trošku zavádzajúce. Neviete, či tým myslia len šľachtenie alebo niečo úplne nové. Je to vlastne stále niečo, čo mení gény, prináša nové funkcie, nové vlastnosti a môže to mať vedľajšie účinky. Takisto v rámci regulácií musíme to mať nejako zakotvené, aby sme vedeli, aké funkcie sa pridali alebo vymazali a mali možnosť zistiť, aké môžu byť možné vedľajšie účinky, prípadne neželané vedľajšie účinky. Nie je teda nejaká transparentná komunikácia, ako môžete vidieť, takže pre naše účely v našom ponímaní stále sú to geneticky modifikované organizmy, pretože to je to, čo sa v podstate robí. Takže Európska komisia má teraz návrh nového nariadenia. Tieto nové genomické techniky rozdelila do dvoch kategórií. Kategória číslo 1 by teda nemala mať žiadnu nálepku, žiadnu reguláciu. Išlo by vlastne o úpravy, ktoré majú maximálne 20 modifikácií, takisto aj vymazania určitých častí genómu alebo pridania rôznych ďalších funkcií. Čo sa týka druhej kategórie, je tam vlastne, to by boli vlastne vytvorené pomocou NGT, avšak mali by viac ako 20 modifikácií.
Je to konvenčný prístup a podľa smernice 2001 lomeno 18. 94% žiadostí, ešte vám to neskôr ukážem na konkrétnych štatistikách, 94% by patrilo do kategórie číslo 1, čiže tej neregulovanej. Je to v podstate viac ako deregulácia než regulácia týchto GMO rastlín. Takisto divoké rastliny majú byť tiež deregulované. Napríklad rôzne trávy a podobne. Všetky tieto by teda mali byť bez posúdenia rizika, bez monitorovania, bez pravidiel koexistencie alebo označovania a predpisov o zodpovednosti. Toto je plán, ktorý momentálne sa schvaľuje na európskej úrovni a práve o ňom budú teda hlasovať. Aké sú teda argumenty pri tejto deregulácii? A musím povedať, že tieto argumenty sú medzi rizikom a tým chovom alebo šľachtením. Samozrejme, zaujíma to, je to v záujme rôznych priemyslov, rôznych strán, ktoré teda hovoria, že to je skrátka v poriadku, že tam nie sú žiadne rizika, ale my sa na to pozeráme samozrejme z iného hľadiska. Nás zaujíma, či tam môžu byť rizika, nie či to je podobné ako niečo, čo už poznáme. My teda jasne hovoríme, že tieto nové techniky sú samozrejme iné ako tie, ktoré sme mali v minulosti. A chceme zachovať takisto práva spotrebiteľov, ktorí majú právo vedieť, čo si napríklad kupujú. Môžeme teda skrátka deregulovať tieto GMO? My ako agentúra v spolupráci takisto s inými agentúrami sme publikovali takúto štúdiu, že nemôžeme skrátka spočítať tú úpravu genomov a povedať, že do 20 modifikácií to je úplne v poriadku. Nie je to pravda. To, že tá nová plodina by bola podobná už nejakej existujúcej plodine, nie je skrátka dobrý argument, nie je dostačujúci. Moji kolegovia vo Francúzsku si myslia. To isté, samozrejme, musíte mať nejaké posúdenie rizik, musíte vedieť, čo sa udialo pri úprave týchto rastlín. Navyše, keď máme takéto sofistikované nástroje v súčasnosti. Takisto sme analyzovali dve štúdie. A publikovali sme novú štúdiu, ktorú môžete vidieť napravo. A zaoberali sme sa molekulárnou biológiou a takými tými hlbokými rozdielmi medzi klasickým šľachtením a touto genomickou úpravou. A sledovali sme zmeny, ktoré sú v tých rastlinách, ktoré sú možno viac biologické. A pravdepodobne by sa tieto zmeny len tak bežne neudiali v prírode bez tohto zásahu človeka. A to teda potvrdzuje, že je rozdiel medzi tým bežným šľachtením alebo bežným vývojom a takouto genomickou úpravou. Aj bez transgenézie, aj bez toho, že sa vkladajú nové gény do týchto rastlín, môžu aj tak existovať rizika. Čiže bez regulácie nie je možné zistiť potenciálne poškodenie spotrebiteľov alebo životného prostredia a takisto ani poľnohospodári to nemôžu vlastne zistiť. Pretože tie vplyvy môžeme tie rizika existujú aj bez pridania nových génov. Tie úrovne rizika sú rovnaké a môžete mať vplyv na necieľové organizmy, rôzne neželané účinky na ľudí aj na životné prostredie, takže ten prístup náš by mal byť skrátka rovnaký.
Môžete to vidieť v tých žiadostiach. Vidíme to už teraz, že keď meníte napríklad metabolizmus nejakej rastliny alebo sekundárny metabolizmus môže byť v konečnom dôsledku veľmi toxický pre ľudí. Takže s touto úrovňou zmien nemôžeme skrátka povoliť dereguláciu. Týka sa to takisto chemických procesov, má to vplyv na invazívnosť, takže takisto sa mení metabolíza uhlíka alebo cukru v týchto rastlinách. Alebo odolnosť voči mrazu a podobne. Všetko sa to mení. Napríklad jedna rastlina by mohla byť zrazu invazívna v prostrediach, ktoré sú veľmi jemné a senzibilné. A to znamená, že čo sa tu snažíme vlastne nastaviť, je nejaký príklad to the environment because we see all the same risk levels being affected that we also check in the current environmental risk assessment. No, vidíme tu teda nejaké príklady konkrétnych rizikových oblastí a nejaké určité vplyvy špecifických techník pestovania. Keď sa pozrieme na nejaké malé zmeny, ktoré sú vlastne pri geneticky modifikovaných rastlinách, ktoré obsahujú určité insekticídy, a najmä keď sa pozrieme na cieľový organizmus s názvom RNA, môžeme vidieť, že pri takomto delení sa rozdeľujú veľmi malé kúsky, iba nejaké naozaj malinké kúsky a ide sa kúsok po kúsku, a ktoré vlastne požierajú hmyzy a tie následne vypínajú tento RNA gen. Takže v podstate vy dokážete ako keby vyprodukovať nový druh hmyzu na základe toho, že jedia určitú GMO rastlinu. Toto môže mať následne fatálne dôsledky na život daného organizmu. Takže tie insekticídy nie sú až také dobré. Je to veľmi podobné k necieľovému insekticidovaniu na určité necieľové organizmy v prírode. Vyzerá to možno, že trošku náročnejšie, ale naozaj to až také zložité jednoducho nie je. Proste ide o to, že je tam nejaký hmyz, ktorý sa postará o tú rastlinu avšak toto je jedna z vecí, ktorú Európska komisia stále nemá vyriešenú. Takisto je medzi odborníkmi obrovská diskusia, že či to má vlastne nejaký zmysel, alebo že či je vlastne tento prostriedok vhodný na daný účel. A ak chceme, aby sa naša agrikultúra prispôsobila do budúcnosti a aby prešla, tak sa musíme spoliehať, nemôžeme sa spoliehať na to, že nám stačí upraviť jeden gen.
thicker skin of a plant, Ak then napríklad might zmeníte one iba jeden gen v tejto plant in rastline a tá rastlina má tenšie tkanivá v listoch a podobne, a môžu sa stať nie dobré dôsledky pre napríklad prírodu, ako sú napríklad povodne alebo zlé polia. Takže keď sa zmení nejaký ten genóm tejto rastliny, tak na to existujú naozaj iba malé riešenia, ktoré sú častokrát, alebo tieto veci sú častokrát neriešiteľné. A určité je dobré nejaké nahromadenie humusu a určite je vhodné nejaké striedanie plodín, ktoré posilňujú schopnosť pôdy, aby zadržávali vodu, zachovávajú jej rozmanitosť a takisto lepšie chránia plodiny pred suchom. A druhý príklad je napríklad odolnosť voči herbicidom a hmyzu. A určité do tohto je oveľa lepšie vkladať peniaze ako na nejaké monogenetické prístupy, pretože dlhodobé štúdie nám ukazujú náraz používania pesticídov. A máme tu nejakú štúdiu, nejaký graf, ktorý by som veľmi rada predstavila. V kategórii nových genomických techník 1 môžeme vidieť počet aplikácií až 60. Pozrieme sa na ďalšie čísla. Tuto vidíme graf, ktorý zameral na to, že mnohé aplikácie rastlín týchto NGT majú za cieľ poskytnúť vlastnosti orientované na spotrebu. Na ďalšom grafe môžeme vidieť dereguláciu NGT rastlín a aký má vplyv na široké spektrum plodín. Takže ako môžeme vidieť, tak najväčší vplyv má teda soja, kukurica, zemiak. Tieto druhy rastlín, tieto sú teda najdôležitejšie alebo najviac využívanejšie, avšak tých rastlín je oveľa viac a stále ich jednoducho skúmame. Yes, this comes already to an end of what we to expect. What I said before that we would also have povedala predtým, že máme určitú variáciu plodín alebo rastlín, ktoré sú geneticky modifikované, tak máme ďalší nápad. Ale je to skôr taká ešte teoretická otázka, ako ďaleko s tým genetickým inžinierstvom chceme ísť, najmä čo sa týka pri agrikultúre. Vidíme stále viac a viac genetického inžinierstva v prírode a toto je vlastne nejaký návrh, ktorý my v našej agentúre pre ochranu prírody robíme. Ako môžeme ochraňovať tie vzácne druhy v prírode, tie geneticky upravené plodiny. Ako sú prispôsobené, alebo ktoré sú prispôsobené, alebo priamo vyrobené na to, aby prežili v tej prírode a tie, ktoré jednoducho nie. Táto otázka je veľmi komplexná a zároveň aj konvenčná, pretože sme si istí, že chceme geneticky modifikovanú prírodu. Aby som to nejako zhrnula, tak 94% rastlín a vrátane nepoľnohospodárskych rastlín by teda bolo deregulovaných. Existujú rastliny nových genomických techník v kategórii 1 s jasným rizikovým profilom.
pred schválením NGT rastlín je teda nevyhnutné zachovať individuálne posudzovanie rizík v konkrétnych prípadoch. Prirodzenosť pri týchto organizmoch nie je kritérium bezpečnosti. Takže môžeme s čistou mysľou povedať, že nie je tu absolútne žiadna ekvivalencia so šľachtením rastlín. Pevne verím, že som touto prezentáciou odpovedala niektoré otázky a keď budete mať záujem sa ma niečo opýtať, tak pokojne po mojej prednáške môžeme. A ešte by som sa s vami rada pozrela do budúcnosti, a kde chceme vlastne dodržiavať zásady predbežnej opatrnosti. Pred určitým schválením produktov NGT je potrebné zachovať individuálne posudzovanie rizík. V konkrétnych prípadoch zákon o osivách na nešťastie nie je dostatočný. Is sufficient to do this risk assessment, and that's not true because the seed law doesn't look at environmental risk to this extent, and that's something that we especially. Niektorí ľudia hovoria, že toto vôbec, že je to úplne v poriadku, to je vlastne ich najhlavnejší argument, avšak nie je to pravda. Takisto je veľmi dôležité zabezpečiť požiadavky na označovanie a akúsi slobodnú voľbu pre spotrebiteľov a poľnohospodárov, pretože to sú ľudia, ktorí ťahajú naozaj tú národnú ekonomiku. So it is important that we have this coexistence of takže musíme zabezpečiť aj nejaké zabezpečenie koexistencie pre práve tú poľnohospodárskú ekonomiku, najmä bez týchto geneticky modifikovaných organizmov. A takisto je dôležité spomenúť, že v momentálnej inštitúcii je dôležité zachovanie právnych predpisov v oblasti genetického inžinierstva, a najmä v rámci riadnych postupov. Toto geneticky modifikované organizmy a celkovo toto bioinžinierstvo sa napreduje obrovským tempom. A musíme sa takisto sústrediť aj na posilnenie výskumu nejakých ekologických rizík a bezpečnosti, ktoré nás v budúcnosti čakajú. A v našej federálnej agentúre na ochranu prírody sa snažíme aj o to, aby sme posilnili agroekologické a malé štrukturované poľnohospodárstva. A týmto vám veľmi pekne ďakujem. Have this little discourse on how far do we want to digitalize our... Veľmi radi by sme viedli takýto diskurs, že kde chceme, aby sa tá naša príroda uberala, ale bohužiaľ asi na to nemáme momentálne odpoveď, takže budete nám musieť veriť. Takže vám veľmi pekne ďakujem.